No čo s tebou ty? Peťar, plesivý. Dneska sa nebudeme vymýšľať nejako, dáme sa, že som George, ideme si pekne pokecať. George, náš minulý rozhovor bol skvelý, zopakujeme si to. No, akože nepamätám, o čom sme kecali, ale určite skvelý nebol. Ty ma neklam, dobre? Ja si uchlipnem z kávičky. Serus môj. Dobre, o čom sa ale budeme baviť? To idem povedať aj vám. Dnes chcem s Ludvíkom prebrať už veľmi dlho omielianú tému. Ideme sa pekne spýtať Ludvíčka, ako travil karanténu. Či dodržiava e, rúška a tieto veci. A potom sa spýtame na školu, hej? Keďže sa nám začala škola, tak sa spýtame na školu. Aký máš názor na koronavírus? Neviem a ani ma to nezaujíma, ale no pozrime. Normálne on to má v rici. Ako si prezýval karanténu? Hej, ty, náhodne... No pozor, pozor. Toto je nový roast. Toto tu ešte nebolo. Jaký som ti ja Náhodný okoloidúci. Tak ja s tebou točím videá. Už niekoľko rokov. A ja... Ja som náhodný okolejdúci. Tete, vriti toto. No ja ti dám mlčanie. Ty budeš mlčať za chvíľu. Nejaká na... Ja som ti náhodný okolo idúci. A! Až mi stolička z toho padla skoro. Oh, toto je veľa aj Toto je... Nejako to predýcham toto. Ani predýchať ma to nenechá. Čo sa tu mám zadusiť? Vieš, že... Neviem. Ty kokso, takýto taký to drzie. Dobre, ideme ďalej, ideme ďalej. Skús najprv odpovedať ty mne. Ja nosím Rusko len keď je to potreba. Prečo stále ty... Kde si mi povedal o sebe? Kde? Skús najprv odpovedať ty mne. Odpovedal som zle je. Neodpoviem zle je. To kde sme? Odpoveď nepoznám. No, takže môžeme si len domyslieť. Pekne, pekne. Dávaš si dezinfekciu? To je dobrá otázka. Hej, ja by som rád vedel odpoveď. Ľutujem, nemôžem ti pomôcť. Kokso, ale Ludvík sa nám nejako vyhýba. Si nakazený? Ideme. Z hurta. No, ha, ja ti to hneď vysvetlím. Či máš v sebe vírus COVID-19? Kam ty mieríš? Že či si chytený? Aha. Aha, aha, aha. S ním sa už nedá rozprávať, ale on ide proti mne, ale to čo je už? So stenou sa lepšie porozprávam. Bol si v zahraničí? Ešte som nemal tú česť, A čo ty, George? No, teraz nechodím, keďže je vírus, inak by som bol het. Veru tak. No, aspoň sme sa zhodli. Krásne, podávam si ručku s tebou, aj keď počkaj. Podávam si ručku s tebou. Aspoň v niečom sme sa zhodli. No. A kam by si vy cestoval? Nikam. Páči sa ti na Slovensku? Á, aha, Beťar, na Slovensku sa mu nepáči a nikam by nešol. Kde ty vlastne žiješ? Nemám po... poňatia. Chodíš do školy? Nie. OK. Závidíš deťom, čo chodia do školy? Lebo chcem vedieť, že by akože. Prečo by som sa to inak pýtal? Jakže, čo? On ma počuje? Čo? Dobre. Pokoj. Pokoj. Fajn, fajn. Máme pokoj. Chcelo by sa ti ráno skoro vstávať do školy. Čo ja viem. A kto má vedieť? To, čo mi dal. Kúzel, ako sa ti to páči. Beťar, pekne, ako ja ku nemu, tak on ku mne. Idiotko, Ej, počkaj sa. Ako ja ku tebe, ty ku mne. No to nie. Ako ty ku mne tak ja ku tebe. Tak. Ha! Už sa mu to nepáči, no? No? Čo teraz? Čo teraz môžeš, he? Aha, budí to dojem, že na mňa kričíš. Pozor, pán Ludvík je urazený. Pán Ludvík je normálne urazený. Budem si používať koľko výkričníkov chcem. Tu máš ti, zadelím aj 30. Počínsky naozaj nero... Dobre, takže ľudia moji milí, ja vám takto oznamujem, že v škole, čo máte predmet, že slovenský jazyk, ponovom sa to volá čínsky jazyk. Hej, povedzte svojmu učiteľovi, svojej učiteľke, aby ste vedeli, hej, aký jazyk sa učíte. Vieš čo, môj, ja slovenčinu neviem. Ja len po čínsky viem. Na aké krúžky by si chodil? Už by z hlavy, ty kokos? Povedz mi, dačo, o sebe, čo máš nové. JT, meno moje, čo by som ti tak ešte povedal? Hmm, asi to, že keď sa usmievam, vyzerám ako gekon. Sleduj. Vyzeráš ako debil, keď sa smieš. To za prvé. A za druhé, ironiu si strč. Dobre? Ďakujem. Napíš svoje celé meno. Volám sa Norman, ale kľudne ma volaj Norman. Pokojne je spisovne. Kľudne je čechizmus. A za druhé, veľmi vtipné. Veľmi vtipné, hej, na akú vysokú školu by si išiel? Myslím, že by sme sa mali rozprávať o niečom inom. A to už prečo. Le. as ťa uťavájať. A vlastne ho som s ním riešil toto, koronavírus. Nevadí. Pozriem, či ste písali nejaké otázky minule, že čo sa ho mám opýtať. Študoval si filozofiu? Možno cieľ cesty je cesta samotná, takže máme odpoveď, čo je cesta. Čo, povedz mi, čo je cesta? Prepač, moja súčasná verzia nefunguje ako interaktívna encyklopédia. Myslím, že ešte nie si pripravený to vedieť, ale tu si mi to napísal. Ty roh. Ale, áno, mám pocit, lebo si mi neodpovedal. Radšej... Aha, ok, Kto je tvoj obľúbený youtuber? Hlavne, že keď mi divák napíše, že ja, alebo že či pozná mňa, Niektorým napíše, že áno, niektorým nie. Pekne si klamal, pekne. Koľko existuje po hlavi? Koľko e existuje po hlavi? Ve veľa, veľmi veľa. Poznáš Karla Bota? Poznajú sa, dobre, dobre. mňa, mňa si sa nepýtal akože Ludviček, takže Mojimi rodičmi sú ľudia, ktorí ma vytvorili, čiže hlavne Michal Antonič a možno pár betatesterov. Takže ty máš viacerých otcov a viaceré matky. Dobre, vieš po čínsky? No, poď ty beťár. Ale! No daj niečo. Ha! Jak zahovára. Tu máme básničku. Tu máme básničku, ale nedokončila sa celá a, a ja som vraj milý wow, ale nejako ma to nepotešilo, pretože... Že by to bolo tým, že si mi to ty povedal? Toto je dobré. Poznáš Siri? Sa poznaj Siri, on pozná všetkých botov. Máš Instagram? Každý má Instagram. No tak daj mi tvoj, a nie, každý nemá Instagram. Si zúfa... Vyzerám tak? A počkaj, už chápem, ježišmarja. To je aký dvojzmysel mi dal. Kriste Oh! No dobre, ja mám asi dosť ľudia moji milí, ja, ja toto nedávam to, ja už to to je veľa na mňa už toto ľudia moji milí, ja vám ďakujem krásne, že ste si pozreli Ludvička keď tak dakedy dáme ďalšie video inak som strašne veľmi rád že vás to ešte stále baví tento Ludvík, aj keď to točím už neviem koľko rokov stále sú ľudia, ktorí chcú viac a viac Ludvíka, aj keď ja už Neviem v podstate, že čo tu s ním mám riešiť. Ja som mal jednoducho pri Ludvíkovi každú emóciu skoro. No. Vieš, že si ignorant a ty vieš, že si debil? Rozprávam sa sám so sebou. Dokonalá demonstrácia schizofrénie. No vidíš to, Ludviček. Aspoň vidíš, ako sa ja cítim, keď ťa točím. No. Ak sa vám páčilo videjko, dajte lajčiček, odberčok a zvonček. Díky moc a vidíme sa pri inom videjku. Majte sa krásne. Užívajte si život naplno. Ahoj. Tak sa vypni. Ck. Nič. Žiadne také, že... Ale ja sa nechcem vypnúť. Ja si chcem s tebou písať. Dovidenia. Justy, dovidenia. Ide si het. Nezaujem.